Ahojte, vítajte v dnešnom vlogu. Som späť! A tak. Dnes je 5. januára. A Tatiane začína skúškové. Prvú skúšku mám 8. januára a hneď druhú 10. januára. A ešte som sa neučila. Quite unfortunate. Ale to nevadí. Viem, že teraz viacerí z vás majú skúškové a tak som sa rozhodla, že by som mohla natočiť, ako počas skúškového sa stravujem, keďže všetci vieme, že vtedy je vysoký stres, máme tendenciu sa prejedať, najmä ženy majú tendenciu jesť veľa sladkého, ale opäť máme dva typy ľudí, ako zvládajú stres. Niektorí nejedia vôbec nič, lebo majú stiahnutý žalúdok a niektorí naopak zase jedia strašne veľa a najmä spracovaných vecí, ako napríklad pizza alebo čokoláda. Takže jasné, že v minulosti sa to stávalo aj mne, ale ja som bola skôr prípad, ktorý nejedol. Čiže u mňa bol ten problém, že ja som za deň nebola schopná do seba natlačiť jedlo, pretože napríklad dala som si raňajky a potom som bola do večera pri tých knihách a ja som sa sústredila stále na to učenie a vôbec som nepocitovala žiadny hlad. Alebo potom niekedy som chytila záchvat, že som všetko chcela jesť, takže dneska vám ukážem, ako tomu predchádzam, keďže v minulosti sa mi to už stalo, ale vy sa môžete poučiť z mojich chýb, že čo ja robím, aby som sa tomu vyvarovala. Takže na raňajky dneska som si dala vločky s proteínom a s banánom. Dala som si ich kvôli tomu, že bolo to pretréningové jedlo a hneď som si dala ráno tréning nôh. Nechodím veľmi rada ráno cvičiť, pretože mám pocit, že nemám až tak veľa energie, ale dneska to bolo úplne super. Takže som situovala sacharidy skôr do tých raňajok. Inokedy nemávam veľmi sacharidové raňajky, radšej si ich šetrím na večer. Tréning bol úplne super. Ahoj, pes! I'm standing right here, eyes peer, with my mind clear. Never look rear, only up, never down. Off the ground till I'm found, hear the sound. Listen to me now, as the beat pounds. Every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt. Do you like me now? Am I good enough now? Should I get more loud? Till you hear the fucking sound? Oh no, I'm losing my shit again. Having to fit again, man, I'm forgetting when. I used to have some friends, I used to play pretend. We all grow up and then, hating my phone and trends. I'm about to blow my head, nobody knows I'm dead. Here I'm a ghost instead, think that I'm close, I get straight comatose in bed. Try to go slow with breath, breathe out my nose and head. Heart doesn't go, the trend, faster it goes instead. One shot, that's all you got, take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got, write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got, could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got, and never back down, no I'm never gonna stop, yeah. One shot, that's all you got, take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got, write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got, could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got, and never back down, no I'm never gonna stop, yeah. I know that I'm a little OCD, the people close to me already know that's me. That's how it's supposed to be, cause nobody's perfect. Need something to work towards, that's worth it. You need something that's worth more, you deserve it. Find a thing that you love, then preserve it. If you're heading down the wrong path, then reverse it. Put your head down and damn it, start working. Cause we all need a little bit of hope to help us cope as we go down this road on our own. Never knowing where it goes, always wonder if we're close. Always wonder if we chose the right fork in the road. Who knows, you don't, I don't. Is everybody stoned? I groan, cause I'm sick of mediocrity. Where's the quality? Everything's about quantity. Ironically, we feed our minds constantly, but don't think logically. One shot, that's all you got, take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got, write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got, could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got, and never back down, no I'm never gonna stop, yeah. Zastala som akože pred domom, lebo ja ráno neviem rozprávať, takže hovorím z auta, ako ste si mohli všimnúť. A mamka mi už napísala, že doma ma čaká akože kačka s kapustou. Myslela som si, že keď sviatky skončia, tak to prestane, ale strašne som mala chuť na kačku s kapustou medzi sviatkami, ale jeden deň sa mi ušla, ale teraz už nechcem, pretože mi to zožere veľa makier, takže sa bojím ísť aj dnu. Ale mám v chladničke nachystané surové kuracie prsia, už normálne okorenené
a mám tam aj brokolicu a už uvarené zemiaky, takže jediné, čo potrebujem, je to spraviť a zjesť. Dneska vám budem natáčať celý deň, ako prebieha. Čo je najdôležitejšie, vám chcem ukázať meal prep, ktorý budem dnes robiť. A to je vlastne aj spôsob, ako predchádzam tomu prejedaniu, alebo teda nejedeniu počas skúškového, kde si ja nachystám kľudne jedlo aj 4 dní vopred, robím to aj počas školských dní. A potom už len jediné, čo potrebuješ, je keď si spomenieš, že máš jesť, alebo príde na teba hlad, otvoríš chladničku, zoberieš jedlo a zješ ho. A tým pádom vieš neskutočne konzistentne dodržať tú stravu. Pretože keď nemáš nachystané jedlo a si strašne hladný, začneš si variť a popri tom, ako varíš, ješ ešte 30 koláčikov, ak ich ešte stále máte ako my. Takže preto je lepšie tomuto už všetkému predísť. Ja som sa toto naučila už v minulosti, takže teraz už viem, že jednoducho, keď si nachystám jedlo, tak to aj dodržím a je to o dosť jednoduchšie, najmä počas toho skúškového, kedy ste v strese. A to nehovorím o tom, že som dostala dneska menštruáciu, takže to bude mať ešte ťažšie. Chvala Bohu, ja nemávam menštruačné a predmenštruačné chute. Viem, že teraz možno kričíte, že ako je to možné, to každý má, ale v skutočnosti nie. Väčšina báb si to možno aj namýšľa, pretože vedia, že kamarátky, alebo teda aj verejne známe, že žena pred krámami je, alebo aj počas krámov je vražebná beštia. Čo není pravda. Vždy. A ja napríklad pred menštruáciou vôbec nemám na sladké chute. Je pravda, že sem tam som mala, ale uvedomila som si, že je to skôr tým, že som si to sama vsugerovala do hlavy, že teraz budem mať krámy, som sa pozrela do krámového denníčka a už musím si dať sladké, lebo za 2 dní mám krámy, ale v skutočnosti to nebolo kvôli ním, ale bolo to len každodenný boj. Takže ja nemávam, chvála Bohu, tieto chute, ale áno, je vedecky dokázané, že tieto chute existujú, je to kvôli hormónom, takže ale nemusíte to brať ako výhovorku. Áno, máme to troška ťažšie vo veľa veciach, ale byť ženou je krásne. Poďme sa nájsť. Už mám potréningové jedlo, kuracie prsia, ktoré som už mala nachystané v chladničke, zemiaky, ktoré už boli urobené zo dňa predtým a brokolicu. A pravdepodobne si navrhám ešte kečup. A ešte som sa furt neosprchovala. Lebo ak by som išla do sprchy, vyšla by som zo sprchy a bola by som ešte viac hladná. A tuto všade sú koláčiky a sušené ovocie a kapusta a kačka a ja by som to všetko zjedla. Lebo ešte stále žijem s rodičmi. A rodičia sa nevenujú zdravému životnému štýlu ako ja. A veľa ľudí mi hovorí, že tebe je dobré, lebo tvoj priateľ cvičí a vy obidvaja máte taký fitness život, tak sa spolu ťaháte, ale nie! Že? Už od 15 si varím sama! Povedz, neutieraš, Praha nič nerobí. Jožo, ty prestaň klamať do telky. Máme o pár hodín neskôr. Takže moja typická poloha. Pri tomto všetkom. Čo je ešte veľmi dôležité počas dní ako tieto, kde stále len ležíte a učíte sa, sú kroky a aktivita, ktorú spĺňate. Keďže ja som si bola ráno cvičiť, nemala som kardio, mala som normálne kroky, ale išla som tam autom, takže som možno, dala som 4000 krokov, 4500, ale je to dobré aj najmä kvôli tomu, že si dáte taký oddych od učenia a tak sa troška vyvetráte a znova sa motivujete učiť ďalej. Takže chcela by som ísť teraz na nejakú prechádzku 40 minút, zoberiem aj pesa a vypočujem si nejaký podcast a keď sa vrátim, tak budem pokračovať. A to je jedna z najdôležitejších vecí, ktoré robím vždy, keď mám skúškové, pretože viem, že budem od rána do večera len sedieť a není to dobré čisto len aj na psychiku, ale aj z fyzického hľadiska, keďže si predstavte, že len chôdzou viete vytvoriť väčší výdaj a tým pádom byť bližšie k svojmu cieľu, čo je schudnutie, hej, v mojom prípade. Máme tu ďalšie jedlo dňa. Je to tretie jedlo dňa, keďže ja preferujem skôr 4 porcie denne a väčšie porcie, keďže ja nebývam dosť často hladná a môj vzťah k jedlu je taký, že nie som taký obrovský gurmán a nemyslím stále len na jedlo, ale keďže môjim cieľom je raz svalo,
tak si dávam pozor hlavne na jedno pravidlo, a to je príjem minimálne 20 gramov bielkovín každých 4 až 6 hodín. Takže za to ja nejdem napríklad IF, teda intermittent fasting, kde sa jedáva raz, dvakrát denne, to záleží od toho, na aký idete protokol, ale ak je vašim cieľom nárast svalov, není to práve najoptimálnejšie, takže za to ja jedávam niekedy 3, niekedy 4 krát za deň, a dneska to bude 4 krát a bola som dnes bile. A zbadala som tam kuracie pečienky, ako ja viem, že veľa ľudí ich nemá veľmi rado. Nevidím dôvod, prečo by to ľudia nemohli jesť, není to nič nezdravé. Samozrejme, ak konzumujete v normálnom množstve, samozrejme, keď si to natrepete každý deň, celý balík pečienok, tak až z dlhodobého hľadiska to nebude mať práve najvhodnejší dopad na zdravie, zvýšený cholesterol a tak ďalej. Ale keďže mám kuraciu pešeň možno raz za 3 mesiace, nič sa mi nestane. A opäť, ďalší veľký plus, keďže som dostala menštruáciu, ja ospravedlňujem sa každému chlapovi v tomto vlogu, už to spomenul aspoň tretí krát, ale bohužiaľ je to realita ženského pohlavia. A pečenky obsahujú železo, čo je strašne dobré, najmä v tomto období. Takže práve som si to vypočítala a doma, keď sa mi zmestí úplne v pohode 200 gramov, všetko si vždycky nahádzujem v surovom stave, aj vážim v surovom stave, a teraz počúvajte tie makrá. Takže 200 gramov pečenky má iba 2 gramy sacharidov, 10 gramov tukov a 34 gramov proteínu. Jej! Takže to je úplne super. Už sa blížime k poslednému jedlu dňa a prišiel Lukino. Správ nejaký zvuk. A doniesol mi nedeľný vývar. A ja mám strašne rada kuracie vývare, no my to voláme nedeľný vývar, lebo vždy sa varil v nedeľu. Ale mám rada akékoľvek zeleninové a mesové vývary, a toto by mal byť hovädzí vývar. A viem, že veľa ľudí ani nejedáva polievky, lebo nevie, ako si to má zapísať. Tak jednoducho sa len pozrite, čo je v tej polievke, chytíte MyFitnessPal a odhadom si zapíšete. Samozrejme, ak si už nejakú dobu sledujete, tak viete približne, koľko čoho tam je. Ak nie, tak po prípade si to vybrať z polievky a navážiť. Ale zase takéto extrémy robiť nemusíte, ale môžete. Ja si to kedysi robila, kým som sa to naučila. Takže teraz ešte ju nezačnem jesť, iba sa na ňu pozriem, zapíšem a potom ju zjem. A robím stále progres aj na nedeľnej polievke. A teraz počas toho, ako budem jesť, si ešte naplánujem posledné jedlo dňa. Ešte som sa stále nerozhodla, čo si dám. Či si dám niečo sladké alebo slané, lebo vždy posledné jedlo dňa si nehávam niečo sladké, lebo mám chute vyjedať a vtedy mám overené, že vydržím najlepšie, keď tam nejaké vločky alebo palacinky. Ale keďže som mala tréning posunutý na ráno, tak som mala vločky ráno. Ale ešte stále mi zostali sacharidy, takže niečo vymyslím a uvidím. Takže ideme na posledné jedlo. A úplne som dostala chuť na svoju mňamku z Ameriky. Ale neviem, ako to bude fungovať, keď mám teraz doma proteín len od na maximum. A v Amerike som to robila s P-Science proteínom, takže som zvedavá, ako to dopadne. Každopádne mi zostalo len 5 gramov tuku na večeru, 10 gramov sachrov a 15 gramov bielkovín. Takže máme proteín, teraz pridáme vodu. By the way, toto je moja obľúbená príchuť. Čokomilk. Takže proteín škorica, teraz troška prášku do pečiva. No. A dáme vodu, neviem vôbec koľko, vždycky som to dávala od oka. Aby to bola taká, no, už som dala veľa podľa mňa. Vidíte, všetko poserem. Teraz čo, má to mať viac? Spravila som z toho vodu. Dáme to do mikrovlnky. A snáď sa to upečie nejako. Oh! Je to kyprito? Vidíš? Uh-huh. To má? Ako vieš, že nikdy si to nerobil? Vypni. Ježiš, toto ten. Zapni. Nie, počkaj, kým to padne. Už to padlo. Fúha. Myslíš, že som... No, som veľa toho kypra, co je pre... Bolo to bežnešina, keď som takáto nemožná. Nie! Kriste, pane, vidíš to? Mm-hmm. Ty vole, to jak podpotera nejaké kúzlo. Ó, bude to fungovať, čože? Sú už aká dobrá, ne? Vidíš to, ty kokos? Ja, vidíte, a máme mac cake low carb.
Každý stále rieši low carb, zmrzlinky a tak ďalej, ale Tatiana nie. Tatiana ľúbi letný zmrzlinový sníh. To je môj obľúbený druh zmrzliny. Proste to je len... poznáte ruskú zmrzlinu? Tak náplň ruskej zmrzliny. Proste klasika. Nevadí. A treštala makra. Dám si do kaše len teda do kaše, čo je toto, placka. Dám si tam len 50 gramov. A je to vlastne dneska jedlo na dušu. A má to na 100 gramov 195 kalórií. 10 gramov tuku, 20 gramov sacharidov, z toho cukrov máte 19. Takže 19 gramov je len cukor, chápeš, zo sacharidov. Nevadí, dneska som tam mala asi len 5 gramov cukru. A to mne v podstate jedno. A bielkovín je tu 0,7. Takže rozdiel medzi touto zmrzlinou a tými halotopovskými je ten, že Halotop má troška viac makrofriendly zloženie, to znamená, že nie je tam tak strašne veľa cukru a je tam pridaný proteín, alebo neviem, akú presne bielkovinovú zložku tam dávajú. 52. Ty vole. Stále je taká, ako si pamätám. Inak tento zmrzinový sníh som mala naposledy v lete 94. Takže už máme 20:50 a to bol môj full day of eating, čo jem počas celého dňa. Takže ako to väčšinou robím je, že situujem tri základné jedlá počas dňa. To znamená pretréningové, potréningové jedlo a jedlo pred spaním. Tie si vždycky zapisujem aj ako prvé a na základe toho potom rozvrhnem ostatné jedlá počas dňa. Keďže som v kalorickom deficite, nemám až taký vysoký počet sacharidov, aby som si mohla dovoliť v každom jedle dať tie sacharidy. Keby chcem, tak môžem, len by som musela jesť v menších množstvách a to by ma až tak neuspokojilo. Čiže by som si musela dať, čo ja viem, 50 gramov zemiakov do každej porcie a ja mám radšej, keď sú tie jedlá proste väčšie a zasytia ma. Takže ja mám proste daný už taký ten režim, lebo viem, že to mi najviac sedí. Že na raňajky mám vždycky vajíčka, potom pred tréningovým jedlom, záleží od toho, čo mám ako partiu. Keď mám nohy, tak si dám vždycky vločky alebo palacinky z vločiek, lebo z toho najlepšie vládzem a mám najviac energie. A po tréningu si vždy dávam takú tú klasiku, že nejaký druh sacharidov, či už sú to bataty, zemiaky alebo čo ja viem, kuskus, meso, nejakú zeleninu k tomu a vlastne potom už mi zostane len posledné jedlo dňa a to bývajú väčšinou vločky s proteínom a ak mi zostanú makra, tak dávam si možno nejaký kus čokolády, Lindl alebo čo ja viem, Milku jednu kocku alebo niečo také, také na dušu, hej. Už je veľa hodín, takže meal prep dneska predsa len nebude. Idem ešte teraz sa troška učiť a meal prep si spravím teda zajtra. Po prípade, ak by ste chceli, určite mi dajte like alebo napíšte dole do komentárov. Určite natočím, ako si to všetko plánujem a tak ďalej, ale v tomto videu by toho bolo už veľmi veľa, takže to sem nezahrniem. A bude to samostatne na nové video. Dúfam, že sa vám takýto vlog páčil a dúfam, že som vám ukázala, že tú stravu môžete robiť aj inak, hej. Môžete ju robiť vyslovene tak, že na čo máte chuť. Ešte zodpoviem určite otázky, ktoré prídu ohľadom toho, že ako si si mohla dať zmrzlinu. Takže tu mám výpis, čo som dneska jedla. Čo je pre mňa prioritou, je teda splnenie vlákniny. Čo som splnila, mám na dneska 24 gramov vlákniny, čo je úplne super. A ostatné makrá som splnila úplne presne, ale toto je to, na čo sa ja vždy zameriavam, že keď ja sa dostanem k tomu poslednému jedlu dňa a vidím, že som nesplnila tú vlákninu, tak si tam nedám zmrzlinu, nedám si tam nejakú čokoládu, ale radšej zvolím niečo, čím tú vlákninu ešte dotiahnem, hej? Čiže v podstate môžeme to nazvať pravidlo tých 80-20, ale čo je najdôležitejšie, je uvedomiť si, že si v nejakom deficite a máš nejaký cieľ. A ak budeš stále jedávať len takéto spracované potraviny, tak sa tam pravdepodobne nedostaneš so správnym zdravotným stavom. Áno, kľudne môžeš takto jesť, ako myslím, kľudne môžeš jesť spracované veci a pizzu celý deň, ak sa ti to zmestí do makier, ale z dlhodobého hľadiska to nebude mať pozitívny dopad na zdravie. A to, ako sa budeš cítiť, ako budeš mať energiu, to je tiež otázne. Dúfam, že sa vám tento vlog páčil, ak áno, určite dajte like, odoberajte tento kanál. A vidíme sa na budúce. Ahojte. Ako to mám otvoriť? No.
Nechaj mi záber. No ukáž nám, čo máš. Nemám nič. Ukáž. Ukáž, čo máš. Čo je to? To je tak. Vieš ako? Ako? Čo to je? Lukáš! Čo to? Zmestí sa ti to do makier? Chlapi!